Vo výstavnej sieni oddelenia kultúry sa uskutočnila vernisáž slovenskej maliarky Lenky Rodaničovej pod názvom Realistické olejomaľby. Som veľmi rád, že vystavujeme aj takzvaných domácich autorov, lebo pokiaľ viete, autorka je z blízkeho okolia Bardejova, z obce Lukov pochádza. A dôležité je to, že mala korene, ktoré jej dali už na základnej umeleckej škole v Bardejove. Tým pádom si môžeme povedať, že je to tzv. Naša autorka. Veľmi krásne obrazy, ktoré sú v našej galérii, nám pripomínajú až fotografie, čiže precízne prevedenie a zaujímavé je to, že autorka neštudovala najprv prevažne maliarstvo, venovala sa ekonomike, pracovala v nadnárodnej spoločnosti a popri tom maľovanie bolo jej veľkým koničkom, kde sa samovzdelávala a došla až k takým krásnym dielam, ako môžeme si pozrieť aj u nás dnes v galérii. Autorka vychádza z práce starých majstrov, sebavzdelávania a navštevovania maliarských kurzov u vybraných maliarov. Je známa prevažne poeticky ladenými zátišiami a portrétmi silnými vo výraze. Námety čerpá zo svojho vzťahu k oblastiam umenia, histórie a života okolo nej či ľudovej tematiky. Je to krása kroja sama o sebe. Kroj je jednak symbol tradícií koreňov na Slovensku. A moje posledné obrazy sú s krojmi z Horehronskej polomky. Obdivujem, čo tie ženy do tých krojov vložili, čo všili. Je tam farebnosť, je tam ladenie, je tam bohatosť výšivky, ako taký energetický žiarič, ktorý ja som jednoducho musela namaľovať. Takže mňa inšpirujú kroje aj iné. A to bude postupne, myslím, že to bude pribúdať, ale preto práve kroje. Bardejovská maliarka vystavovala už viackrát vo svete, ale toto je jej prvá výstava na Slovensku. Ja som pracovala v komerčnej sfére predtým, takže nemala som toľko času venovať sa maľovaniu. Teraz mám, a keď som, to je posledné 2 roky, a keď som to začala, tak tie obrazy som začala posielať do medzinárodných súťaží. Jej obrazy boli vystavované na medzinárodných skupinových výstavách v Londýne a v Amsterdame. Na Bardejovskej výstave sa nachádza 38 olejomalieb a 10 kresieb. A prečo sa autorka venuje práve olejomaľbe? Olejomaľba práve preto, že ten olej dodáva, alebo práca s olejovými farbami dodávajú obrazom hĺbku, ktorú ja mám rada a ktorú vlastne aj týmito obrazmi predávam ďalej.